Dobre, Martin, tak vítaj späť po 2,5 roku alebo 2 rokoch, takže aké sú tie prvé tvoje pocity z týchto zápasov a po návrate? Tak máme ešte na čom stávať, lebo síce vyhrali sme a ešte rád 3-0, aj dneska 3-0, síce tie dodatkové sety sme prehrali, ale je ešte čo doladiť a na tú kvalifikáciu ešte trošku musíme dotiahnuť každý detail. Ale smeruje to dobre. Čo sa týka tohto sústredenia, tak každým dňom je to lepšie a lepšie. Som optimista. Tréner, čo sa týka trénera, môžeme byť iba spokojní. Dobrý taktik. Samozrejme, že talianska škola, dobré tréningy, s každým vychádza veľmi dobre. No a ako vravím, všetko smeruje k tej kvalifikácii. Každým dňom by som povedal, že je to lepšie a dúfam, že to všetko vyvrcholí v tej kvalifikácii. Emo povedal, že stopkou dnes už na ňom už boli pavučiny, že si znova tú svoju osmičku oprášil. Aké ste pocity znova byť v tom týme s niekoľmi, s ktorými sa poznáš? Tak ja som konečne po 2,5 roku prišiel do normálneho volejbalu, takže sa teším, že zase môžem hrať na vyššej alebo vysokej úrovni. Kolektív je, dá sa povedať, že na malé výnimky ten istý, čiže poznám sa s každým a je to dobre, som rád, že som tu a dúfam, že budem platným a pomôžem. Bolo to o niečom inom ako v tom arabskom svete, ten volejbal, ak si už načrtol trošku? Určite iný volejbal, iný štýl a iná mentalita ľudí, hlavne to, že iná mentalita ľudí a tu je to všetko na profesionalizme každého hráča. Tam to bolo na profesionalizme jedného hráča a ťažko niečo povedať o tamtom volejbale, lebo to musí človek zažiť, aby vedel, o čom to je. Jasné. Budúcnosť máš vyriešenú už s tým Galatasarayom, takže aký to je podľa teba krok? Turecká liga je veľmi kvalitná. Veľmi kvalitná, oni každým rokom idú hore, majú, je to bohatá liga, takže sťahujú tie hviezdy, samozrejme, ja nie som hviezda, ale som rád, že som sa tam dostal, že budem môcť hrať proti tým hviezdám a verím, že sa tam nejak ukážem a čo bude v budúcnosti, to uvidíme. No, teraz mám zmluvu do konca júna, budem sa snažiť hrať čo najlepšie pre to družstvo, aby teoreticky som v tom veľkom volejbale už mohol ostať. Skús ešte pohľad na tú kvalifikačnú skupinu, Gréci, Ukrajinci, Fíni. Tešíme sa, že je dobrý žreb, ale samozrejme, že každý jeden super bude. Každý vraví, že skupina je taká, že musíme vyhrať, no ale ako môžeme skončiť prvý, tak môžeme skončiť aj posledný. Fíni sú taký európsky priemer s tým, že majú kvalitných hráčov, majú dobrého univerzála, na ktorom sa hlavne opierajú. Hrajú taký nepríjemný volejbal, majú dosť skúsenosti, sú to starší hráči okolo 30-ky, takže hrajú v dobrých ligách, skúsenosti majú na rozdávanie, čiže to bude asi, neviem, no vyzerá, že asi najťažší super na postup. Ukrajinci prídu, to nikto nevie, s čím oni dojdú, ale lebo súpisku som nevidel, ale majú kvalitných hráčov. Určite tam bude, ja neviem, 2, 3, 4 lomy dreva budú, ktoré budú robiť problémy. No, a tí Gréci síce majú tam veľké problémy, čo sa týka financií, takže ten ich klubový volejbal išiel dole. Je na nižšej úrovni, než to bolo, ja neviem, 10 rokov dozadu. Ale čo viem, tak včera vyhrali v Turecku, alebo predvčerom 3-2 a potom prehrali 3-0. Čiže hrateľná skupina, určite sa pobijeme o to, aby sme postúpili z prvého miesta. Urobíme preto všetko, však tento prípravný čas je vlastne iba aj s kvalifikáciou 2,5 týždňa. Krátky čas, no ale trénujeme tvrdo a všetko smeruje k tomu, aby ten vrchol vlastne bola tá kvalifikácia. Uh-huh. A postup. Jasné, spolu schávajte aj Silvestra. Ste robili nejaké plány, samozrejme, že nejaké veľké žúry určite nepripadajú v úvahu. Ale no máme takú zmenu programu, lebo trénujeme 31. ráno a potom večer máme voľno. Až 1. sa stretávame na obed. Takže na Silvestra, kto býva na západe tentokrát, tak ostáva tu a kto býva na východe, tak ide domov. Okay.